Tento nevšedný domček v obci Valašská hľadá nového majiteľa. Postavili ho pred 15 rokmi hudobníci Pišta a jeho pani Jana, aby tam strávili jeseň života. Lenže osud to zariadil tak, že domom sa už neozýva puls Pištových bubnov a my veríme, že drží rytmus v nebeskom orchestri. Preto sa pani Jana rozhodla uzavrieť valaštiansku kapitolu a odsťahovať sa k svojim blízkym na Moravu. Ale teraz poďte ďalej. Prevedieme vás aspoň takto narýchlo po zákutiach, ktoré tento zaujímavý bungalov ponúka. Isto ste si už stihli všimnúť nevtieravo zelenú vinilovú odvetranú fasádu, ktorá je prakticky bezúdržbová. Dom je dobre zaizolovaný a suchý. Kúrenie je podlahové elektrické a v kombinácii s krbom dokáže byť aj prekvapivo úsporné. Zastavaná plocha je 135 m2, z toho terasa zatienená viničom má 28. Práve táto je od jary do jesene miestom, kde budete pravdepodobne tráviť najviac času. Sú tu 3 izby, kuchyňa, kúpeľňa z WC. Pozemok má necelých 5 árov. Je čiastočne vo svahu, ale ponúka dokonalé súkromie, ktoré ste hľadali. Okrem toho tu nájdeme aj prestrešené parkovacie miesto na jedno väčšie alebo 2 menšie autá. Mesačné náklady na energie a vodu sú okolo 160 eur. No a môžeme ešte spomenúť, že tento domček sa nachádza v materskej časti obce, v tzv. Starej Valašskej, a že je jedným z posledných na ulici. A teraz pozor! Pani Jana nám otvára pre mňa najčarovnejšie dvere, ktoré sa tu nachádzajú. Vedú do starej, medzi vojnami postavenej pivnice, ktorú vtipne zakomponovali do novostavby, a ja na tomto mieste už vidím police s dobrým vínom, fľaše s patinou ako z filmu, na ochutnávku ktorých sa z času na čas stretnú dobrí priatelia, aby pospomínali na staré časy, užili naplno prítomný okamih a robili plány do budúcnosti. Lebo tak to má byť. Manželia Veselskí boli pre nás vždy ľudia veľmi svojskí, originálni a bez ohľadu na prípadné sympatie či nesympatie, pre všetkých nám mohli byť vzorom harmonického partnerského spolužitia. Že asi akú energiu ten dom v tomto zmysle by ste povedali, že má? Ne. Teď jste přehnal jinak. Lidi nejdou tak daleko, prosím vás pěkně. A ja verím, že napriek skepticizmu pani Jany v týchto múroch to zostane zakódované na mnohé desaťročia a možno aj na dlhšie.